Das Buch hat eine Besonderheit, es kommen ganz viele Orte dieser Stadt vor. Und zwar welche, die es nicht mehr gibt, leider, wie die Synagogen zum Beispiel, aber auch die Kirchen, die Brücken. Kniha je z istého uhla pohľadu zaujímavá aj tým, nezvyčajná aj tým, že sa v nej vyskytuje, v nej popisuje mnoho budov, ktoré toto mesto poznamenali. Sú to nielen už neexistujúce synagógy, ale aj kostoly. Das Familienhaus des Ludovic Winter, der grüne Baum, die Villa Vereš, das wunderbare heutige Slovan, was nun nicht mehr so wunderbar ist. No. Opisujem mne tiež Vilu Vereš, rodný dom, Zelený strom, bydlisko pána Ludovita Wintera, ale napríklad aj bývalý hotel Ronaj, Slovan, ktorý sa dnes nenachádza už v najlepšom stave. Und auch andere Häuser, das Erna, das Livia, das Sandor Pavillon, ganz klar. Und an der Stelle steigen wir jetzt ein in einen kurzen Teil der Geschichte, wo der Deutschlehrer aus Bratislava, der Ondrej, seiner deutschen Freundin, der Selma, etwas erzählt, die ersten Grundinformationen über die Geschichte der Familie Winter gibt. Bitte. Taktiež také zaujímavé budovy, ako sú napríklad penzióny Erna či Lívia Pavla z 30. rokov a samozrejme aj samotný Sándor pavilón, z ktorého vlastne budeme čítať, alebo v ktorom sa, tak povediac, budeme o chvíľu nachádzať. A to v čase, keď Selma príde do Piešťan, aby sa tu stretla s učiteľom nemčiny Ondrejom a on ju zavedie do priestorov hotela Sándor pavilón.